Skade vznikol vesmír, Mišo Myšinský? No z čoho vznikol vesmír? A ťupky. Z ťupky. A Elenka nám teraz povie, čo je ťupka. Ťupka je taká jedna malá ružavúčka gulička. Tá, ktorá. Keď poviem vám celý ten príbeh. Kedysi dávno, neexistovalo nič. Len jedno veľmi hlboké more, v ktorom sa raz zjavila jedna malá ružová ťupka. A potom sa jedného dňa tá ťupka rozhodla, že sa ako keby, že chce, aby zdaj vznikol vesmír, aj všetky planety, aj naša galaxia, aj rôzne ďalšie galaxie. A to sa jej aj podarilo.